Takže dobrý deň, chcela by som vás predstaviť hráčky formalového tímu žien Eška Slavia SPUD Nitra. Takže prvé číslo bude Martina Balková, číslo dresu 11. Pekne pozerajte, to je štýlový beh. Ďalšie číslo by som chcela pomenovať hráčku číslo 6, Zuzanu Čilagovú, ako kúká cez mantinel. Hej, poďme! Dobre, teraz by som vám chcela ukázať našu Natáliu Mitko, číslo 24, ako sa vracia zo zadu z brány. Takže toto je akože bránka. Natália mi všetku svoju silu, aby bežala za bránu, potom vytvorí protiútok a kúká sa. No, takže teraz, ešte raz, by som vám chcela ukázať zo striedačky zábery číslo dresu 10 s Luciou Košťalovou. Jako vybiera ihrisko, lebo forma sa na systému 5+1 a na plavovke boli hráčky 4 a jedna išla dole. Takže mala jednu spoluhráčku pri sebe, ktorá sa volá pani Pilajová slečna. A ako vybiera ihrisko? Počkaj, sorry, bežím. No, takže ďalej by som vám šla inkriminovaný moment kľúčového zápasu na formálnom turnaji v Slančíne. Slečnú Moniku Bajanovú ako sa vyhrožuje spoluhráčke. To ma nezaujíma, že to bol omyl. Každý si je zodpovedný za svoju hokejku. Ideme k mantinelu. Opaj si hokejku o mantinel a sedí a kúka. A ešte by som vám chcel podotknúť, že slečna Bajanová, keď je zhádzovanie, tak toto je postup. Aby ste vedeli. Takže toto by bolo akože z týchto záberov, toto je akože na prvú časť moc plné. Ďakujeme, do skorého videnia. Tešilo ma.